Čaute, zdravím vás z mesta alebo miesta, ktoré vám zatiaľ ešte nebudem prezrádzať. Pozrite si okolie. Mňa som pred chvíľou vyhodil taxikár. Obrovské budovy sa tu stavajú. Všimnite si tú architektúru. Prechádzame ďalej. Tu je nejaká zrúcanina, ale neviem, či nie je to nejaká atrapa zrúcaniny. Tu máme väžu, benátsku väžu svätého Petra, alebo ako sa to volá. A ešte si pozrite túto panorámu. Ja som bol fakt v úžase, lebo sme prechádzali taxíkom cez dosť veľkú takúto dedinu týchto budov. Ja som to aj natočil, o chvíľu vám to pustím. No a teda tipnite si, kde sme? A ja vám to prezradím. Sme vo Vietname, stále sme na ostrove Pukvok. A ja som úplne v šoku. Tu vybudovali na benátsky štýl, alebo na taký taliansko-európsky štýl. To nemôžem to aj nazvať dedina, alebo to, že pomaly mesto. Však ja vám to pustím, aké je to veľké, jak sme cez to išli. A furt sa to buduje. No ale dnes vám chcem ukázať niečo iné. O chvíľu ideme na túto lanovku. Táto lanovka je špeciálna jednou vecou. Tu niekde by mal byť vstup a tu končí ostrov Pukvok. My sme takmer na, možno asi aj na najjužnejšej strane tohto ostrova a od tohto cípu južného miesta ide lanovka cez ďalšie menšie ostrovy a končí na jednom z tých ostrovov, kde je akvapark. Na zaujímavosťou tej lanovky je, že je to najdlhšia lanovka na svete. Takto som veľmi zvedavý, jak to bude vyzerať. Mala by mať niekde medzi 8 až 9 km, žiaľ nemám tu internet. Zas mi nejak blbne SIM-karta, normálne môj mobil nevie načítať SIM-kartu a napriek tomu, že mám zaplatený internet. Takže neviem si overiť presne, ale pamätám si nejak, mne sa zdá, že 8,8 km dokonca poráža všetky čínske lanovky. Kto by povedal, že v tomto nevedú Číňania, ale nejakí Vietnamci. Čiže Vietnamci majú najdlhšiu lanovku na svete. A my si v dnešnom vlogu ukážeme túto lanovku. Teraz kade. A okrem lanovky si ukážeme akvapark a možno záver vlogu si ukážeme ešte aj jednu asi najkrajšiu pláž, čo je vôbec na tomto ostrove. Aha. Tak toto, neviem kto to vybudoval, či to boli vietnamskí investori. Ale ak celé mesto takto vyzerá, aj zvonku, aj znútra, tak to museli byť obrovské peniaze. Čo tu máme? Tu máme prvé nejaké ukážky, ako bude vyzerať tá cesta lanovkou. A ona má iba 4 jazdy denne, tá lanovka, smerom na ten akvapark, čiže ak sem prídete, musíte si dávať pozor, aby ste stihli. Tá moja by mala ísť o 20 minút. Ak sa stane nejaký problém, tak ďalšia mi ide až o 3 hodiny. Takže budem sa snažiť dostať na tú terajšiu, ale neviem kade. Tam vzadu môžete vidieť opäť názov toho ostrova Pukvok. A máme ísť týmto smerom, check-in, 10.30, čo to tu máme? Same reťaze. Vieme prejsť cez tohto securityáka. No, vyzerá pripomínami, to tu opäť nejaké Bahamy. No? Tak ak sa chcem dostať cez tie turnikety, tak môžem, ale až o 10.30. Ja som si myslel, že niekde až za tými turniketami 10.30, čiže 10.30 tam a je iba 10 hodín, 3 minúty. Tu máme reštauráciu a cítim, že za tými oknami bude neuveriteľný výhľad na more. Išli sme aj po takých kopcoch, skalách. Tam opäť bude vidieť tá dedina, vy ešte nevidíte dobre. Vidím, že veľa vecí sa tu buduje stále. A tá dedina ešte nie je obytná, či jak sa to povie. Ešte tam nežijú ľudia. Pozrite, čo sa tam stáva, aký kolos. Netuším vôbec, čo to je. A to sa ďalšie okno. Wow, aj táto architektúra. Fakt sa cítim, jak na Bahamách. Tam to malo hotely Atlantis. Takú úroveň.
niečo medzi Bahamami a Las Vegas. Také mám pocity a vibesy. Tam tá pláža, asi je tam chyba piesok zatiaľ. A tu môžete vidieť kúsok tej dedinky, ona ide až k pláži a ide po takých kopcoch a skalách. Čiže je ako keby úplne brutálne Benátky. No ja si idem zatiaľ niekde sadnúť, zrejme na kávu, lebo som nevyspatý. A vrátim sa k vám, až keď pôjdeme do lanovky. Tak poďme na to. A ešte jednu vec, ale predtým pozrime. Neviem sa dostať cez tieto kvetiny. No normálne to musím obchádzať. Reštaurácie majú tiež svoje stratégie. To sú masážne kreslá. Tak ma veľmi zaujíma, že koľko stojí masážne kreslo. Tipujem, že zase toto budú európske ceny. Lebo nevybudovali to preto, aby tu boli vietnamské ceny. Budú tu európske ceny. A čo je toto? Masáž 6 minút stojí 10 tisíc. Pol hodina stojí 50 tisíc, pol hodina 2 eurá, wow, 6 minút stojí, je to 10 tisícka, áno, 6 minút stojí 40 centov, to sa dá, a je tam jedno voľné kreslo, môže byť kávička a masáž, budem mať takéto pocity ako ten pán a tá pani. Tá káva ma stála 40 tisíc. Čo je nejaké euro 80. 10 tisíc mi zostal na 6 minútovú masáž. Konečne, lebo... Aha, ešte aj ruky mi to masíruje, všimajte. A... Neskoro som si dal túto nohy. Ono to má podľa mňa nejaké senzory, hej. A čo to urobilo? Ono mi to... Ja som mal takto nohy a začalo mi to lítko totálne stláčať, rysovať. Ani tú ruku nemám tam dobre vloženú. Tak čudne to je. A čo ja viem. Nie je to taká úplne masáž, ako by som si predstavoval. Dosť tvrdé sú tam tie kolesa. Konečne mám ruku vo vnútri. Sa mi podarilo tam vložiť. No a pozeral som si... Konečne som sa pripojil na internet a pozeral som si nejaké štatistiky. Tak je to najdlhšia trojstupová lanovka na svete. Má 7900 metrov. Spiatočná cesta stojí 24 alebo 25 eur. Mne zostáva ešte 10 minút a pôjdeme na lanovku. Moja 6 minútová masáž skončila a ideme do radu, lebo už sa to tam plní. A nemám overené, snaď mi nepovedia, že pane, ale na tento čas už sa naplnila kapacita, lebo som neskoro v rade. Toto nechcem riskovať. Čaká tu ďalšie 3 hodiny. Takže ideme sa tlačiť do rady, čo ja fakt, že nemusím a nemám to rád. Ale žiaľ, to je s tým spojené. Vám sa to začína pohyňať. Samozrejme, čo nemôže chýbať v poriadnom vlogu, poriadna dráma. A tou drámou je, že ma čaká polhodinová cesta lanovkou a začína mať žalúdku a ešte tam nižšie zmiešané pocity. Treba mi ísť na veľkú potrebu. Ale neviem, či bude na to čas pred lanovkou. No, a ideme. Tam už je lanovka, vidíte ju. Títo ma tu zablokovali, samozrejme. Pozrite, čo je tu. Veľký rollercoaster. To neviem, či je tam vo vnútri, ak hej, tak to bude o zažitok navyše. Alebo to sú ešte nejaké veci, ktoré sa tu chcú budovať. Vôbec netuším. Dúfam, že nás nebude veľa v lanovke. To je vec, ktorú nechcem. Bude to dosť veľké vzrušenie. Pozeral som si, koľko má najvyšší pilier
Najvyšší pilier má 174 metrov, čiže budeme okrem toho, okrem tej výšky toho ostrova, ak tu vymažeme z úvahy, tak potom budeme na sklope, ktorý má 174 metrov, čo je viac ako je ten najvyšší mrakodrap, čo sa teraz stáva v Bratislave. Ešte koľko ľudí. Okay. Ty kokos, aká preplnená lanovka, to je strašné. Mala by mať rýchlosť až 30 km za hodinu. Ideme veľmi pomaly, lebo sme ešte v stanici. Teraz sa to zrýchli. Pozrite na tie stopy. Krásne scenérie. Čo je tá dedinka? Stále pokračuje. Pozrime všetko to sám. Odtiaľ sme prišli. Teraz už iba stúpame. Kto by povedal, že sme vo Vietname? Toto vyzerá fakt aj také Taliansko. Chcem tak počet rybárskych lodí. Také mini ostrovčeky, tam aj vidíme rybárske. Wow, prvý stĺp, 3 stĺpy. To má mať. Čiže majte tu lánu, takže aký nebesia a tam dole, aký je plný rozdiel. Môžete vidieť tiež časť vietnamského pobrežia. Pozeral som, že koľko má lanovka na Slovensku, na, jak sa to volá, momnický štít. Podľa mňa je to dokopy všetky tie lanovky, čo tam zoberete, že musíte prestupovať, alebo však to sú, keď chcete aj zahrať na štít, tu máte dve lanovky, nejaké previsnuté lano. Tu máte nejaké 3,5 km, aha, tam je rybár na člnku. A 3,5 km, tu keď si zoberete tie stĺpy, tak medzi nimi je v priemere tak 2,5-2,8 km. Čiže na 8 km vzdialenosť je rozdelená len na 3 stĺpy. Mám pocit, že som tu jedine neaziac. Všimajte to množstvo. Tu podobné štvrte to vyzerá byť. A hen tam sa teším na ten stôl, to bude zážitok. Tam je podľa mňa najvyššie, to budeme v tej výške slovenského mraku. Chcelo by to aj nejaký tamné však. Ja ti dám čeky to dole. Jak tu žijú ľudia. Čiňme na tuto stranu trošku ešte vietnamského pobrežia. Máme pekné počasie, docela je slnečné, máme to osvetlené, čo je vynikajúce. Je to dobre vidieť. A je to zážitok ako no. 25 eur v cene máte aj akvapark plus lanovku. Spiatočný lístok na lanu. Tam sa niekto potápa. Neviem, či to je vidieť. S kútvami potápač. A teraz ideme na ten stĺp. Tá lanovka, tá kabinka môže mať tak 4 metra na výšku. Všimajte, aká je malička tam na tom stĺpe, čo tam ide vzadu dole, proti tomu stĺpu. Takže keby to prasklo, sú tam 3 lana, tak šanca je tak 0,001% na prežitie. Všimajte, to sú tie malé ostrovčeky, už môžete vidieť. Za výške. To je večer. Toto je výška, kámo. Toto je show. Čo?
nad more. Prečo my vlastne nemáme napríklad Vánocku cez Bratislavu? Čo? Z takej devínskej, že by som sa previezol až do centra mesta vždy. Tu je možno aj zodpovedať o tým 8 kilometrov priamo čiaro, ten previs 2,5 kilometrové lano, možno 3 kilometrové, len toto nie, len tento pláč nie. Žiadny pláč nechcem počuť. Halus, že len teraz som vo výške asi tak 100 metrov nad vodou, nad morom. A vysiel na kábli. To sú technológie. Ináč oni to postavili v roku 2018, čiže včasne pred covidom. A neviem, kto je majiteľ. Snáď sa mi to podarí zistiť niekto na Wi-Fi v akvaparku. Na to som sa zabudol pozrieť. Bude druhý ostrov. No vlastne toto už bude tretí pilier však. Tretí pilier a potom už asi bude stanica. Takto si tu vysieť nad morom. Odtiaľ to, keby sa to zastavilo, otvorili sa dvere a typci z Guinnessovej knihy by ma sledovali. Skočil by som a prežil som, tak by som prekonal rekord svetový, čo sa týka skoku z výšky do vody. Netuším, jak 70 metrov. Ale musel by som si ich zavolať, zaplatiť asi 5000 eur, aby sledovali ten skok a prežiť. Som zvedavý na tento výhľad, čo to bude. Malá dedinka. Tu sa rozhodli žiť nejakí ľudia úplne v kľude. Majú tam aj elektrínu. Nie, toto nie. Žiadne pláče tu nechcem počuť. Tam niekto stanuje dole. Aj to, aj ten stĺp začína asi peknej výške, aspoň 100 metrov, 150 metrov. Niečo podobné je v Rio de Janeiro, na to sa tiež veľmi teším. Neviem, prečo to nazvali, že trojpilierová, keď tam vzadu je podľa mňa asi štvrtý pilier. A piaty pilier, tak teraz som úplne zmetený, že by tie ďalšie piliere dostávali, no to nie je zmysel. Ja už neviem, tie informácie na internete sú niekedy dosť mylné. Pozrite tú výšku oproti tým druhým stupom. Ideme cez nejakú ostrovo, toto je Nie je nič príjemnejšie ako počúvať decka, ako to vrešti. Tak ja som proti tomto, aby sa také malé deti niekde takto do spoločnosti nosili. Znepríjemné časy mnohým ľuďom. Že my, ľudia si sem prídu užiť požitok a majú peklo z toho. To dieťa si aj tak nič nebude pamätať. Pre mňa je to rovnaký zážitok, ako keď zoberiete von do parku na pieskovisko. Presne taký rovnaký zážitok je pre ňa, aj keď ide lanovkou niekde do parku. To je ináč dlhá jazda dneska. Tá lanovka asi žiadu veľa elektriny, preto iba 4 jazdy robia denne, aby nemínali elektrinu, ale to netuším. A prvá jazda je tuším 9.30 ráno, druhá je 10.30 ráno, potom je 13.30 a potom ešte úplne nejaké neskôršie.
pracujme. To vyzerá na neobývaný ostrov pod nami. Zoberte, koľko roboty to chcelo tam vybudovať, ten pilier dole. Nejaké žeriavy tu asi museli stávať, keď stávali ten pilier. A... mám pocit, že letí. Tu sme priputaní vlastne k zemi, ne? No, táto lanovka je fakt umelecký diel. Tu nie je pochyb zase. Zase ten obrovský. Stop. Teraz to nadskočilo trošku. Až mi zle prišlo. No a tam vzadu už je ostrov, už uvidím, že bude akvapark. Mal by sa aj vyčasiť. A mám pocit, že už sme na poslednom ostrove. Tu sa niečo buduje, bude nejaký rezort, alebo je dosť možné, že to je aj ten rollercoaster, čo som videl. No a tu niekde by sme mali už vidieť akvapark. A ja už vás je vidím. Wow, tam je tá vystrelovacia vec, jej tak. Z toho mi zase bude blbá, tá vysoká tyč, ak je to to, čo si myslím. To je to, čo je v Las Vegas, tam hore na tom najvyššej veži, čo vás vystrelí hore. Tam, že vidíte tobogány. No, to asi stáva rollercoaster teda. To ak by chceli, môžu ešte predĺžovať tú lanovku na ďalšie ostrovy. Ty kokso, tak toto už je výška. Toto už je výška, všimajte. Teraz. Tam dole môžete vidieť bazén modrý. A... som zvedavý, že či toto je naozaj tá vystrelovacia vec, čo vás bude vystrelovať. No teraz zaveril, že tu dosť dusno, dosť teplo, potím sa tu jak pes, ale našťastie sa hodím hneď do plaviaka do nejakého bazéna. A je zhruba koľko? 11 hodín bude a čiže máme zhruba 4 hodiny na akvapark. Čo je celkom v pohode. Nikolo není málo. Jasno. A tam vzadu vidím ten rollercoaster. Vidíte ho? Tak to, čo tu napravo stávali, to budú skôr rezorty. To je akvapark, taký menší. Niekto mi hovoril, že tento akvapark je o ničom. Ak chcete akvapark na ostrove Pukok, tak choďte na sever. Tam je že vraj neporovnateľne, nie že lepšie, ale že dokonalý akvapark som počul. Ale nemáme už čas, trochu sme sa zamotali na tomto ostrove. Trochu som odpočíval, nechcel som nikde pôjdeť. A tu už je konečná stanica. Len to je vlastne asi iba telekomunikačná veža. Nemá nič spoločné s kolotočami zrejme. Či? Ideme vystupovať. Tak toto bola... nemám z toho jasno, lebo mala tie informácie na internete. Metúce, to bola jedna z najdlhších a zrejme aj najdlhšia lanovka na svete, takmer 8 km, 7,9 km. Takže sme si pomaly vedeli vystupovať. Pred chvíľou som si ináč kúpil aj plávky.
Ešte k tomu názvu. Tento akvapark sa volá Sandboard. Sandboard Phuquoc. Chcelo by to nejaké inštrukcie, že kade kam? Jednu z prvých vecí, ktorú určite budem hľadať, sú toalety. OK, máme tu aj papagája. Havajskú pesňu, havajskú hudbu. A mapu. Máme si rýchlo len tak pozrieť mapu, aby sme sa veľmi rýchlo zorientovali. E2. E2 ma prvá vec zaujala, to je čo? E2 je Mat Dai Bang. Takže je to vo vietnamčine. Toto zrejme asi funguje, kámo. Pôjdeme na to. A ja tu nemám tú pripínacú vec na ono, na GoPročku. To je smutné. A toto vyzerá byť kolotoč, predsa len. Púha, je tu toho. Ježiš, pozrite tu ďalšie. Je tu veľa toho na objavovanie. A kde sme my? Kde sme my? My sme C1, pán Dola. Mne na začiatku dôležité upozornenia, hlboká voda. Nemáte tam skákať. Lebo by vás tieto kapriky mohli zožrať. Kapriky už poznáme z hotelových rezortov po tejto juhovýchodnej Ázii. Toto je hlavná cesta do rezortu. Poďme týmto smerom. Jaké sú tu ceny burgerov? Bude to veľmi vysoké, si myslím. OK, mini. Mám nejaký mini burger s francúzskymi, no s hranolkami 130 tisíc. Čo je? 5 eur. A môže byť asi. To tu taj chyba, tak? Tak, tu je tá vieža. Kde? No, tu. Chcel by to vybaviť si mapu, aby som mal ruke ako títo dva Poliaci. Malým dieťaťom. A oni idú rovno na vežu, jak prišli. Tam je tá väža, čo vystreluje asi atrakcie. Týmto smerom je akvapark. Ideme sa najprv zrelaxovať do akvaparku. Hodím sa aj do reštiky, nabijem si trošku baterku. A tento akvapark mám pocit, že dáme asi na dva vlogy. Aj s tou plážou, čo nás ešte čaká. Wow. Takže tu je akvapark. Akvaparková časť. Ešte raz také z rekapitulácia mapy. Kde sme? Nevidím, kde sme. Prišli sme z niekde z dola. Tu sme. Tu vchádzame. OK, tu máme nejaké bazény. Tiež bazén. Toto bude pre deti. Tieto, čo sa vylieva voda a neviem čo. Tu je nejaký lazy, čo si sadneme na koleso a bude nás to voziť. OK, tu máme tobogán. Čiže tu je tobogánová časť, my pôjdeme asi na tobogánovú časť. Pôjdeme na hlavný bazén, toto je hlavný bazén, čiže pôjdeme si tu láhnuť na chvíľu, zrelaxovať sa tam. A všimajte, je ich tu dosť tých tobogánov, 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, ale niektoré majú otváracie hodiny. Od 13.30 do 16.30, od 13.30 do 16.30, od 10.00 do 13.30, 13.30, 16.30, 10.00 do 13.30. Čo znamená, že niektoré tobogány sú do 13.30, potom sa zatvoria a otvoria sa druhé. Takže, hello. Takže to musíme aj takýmto spôsobom si dať na to pozor, vyskúšať všetko, čo sa dá do 13.30 a potom ísť na to, čo bude otvorené od 13.30. To by som si mal presne aj to zábavné centrum zistiť, jak sú tam tie časy. No a tobogán by mal byť na pravo boku. No je to tu naozaj pekne urobené, vidím rozdiel oproti tomu, čo bolo, hovorím, ten Paradise Island na Bahamách, čo bol v hoteli Atlantis, taký akvapark není o nič lepšie ako toto, si myslím zatiaľ, také prvé pohľady. Až toto je ten lazy pool. Lazy znamená lenivý bazén. A lenivý preto, lebo tam si iba prasknete do kolesa a necháte sa unášať. A oddychujete. Všetko to tu skúsime omrknúť. 4 hodiny náš čas nám beží.
Baterky máme tak na hodinu, čiže budem musieť niekoľkokrát nabíjať. Možno na hodinu a pol, na dve reštaurácie. No takto, ja som bola jesť. A od toho ma odsledy ma preháňa. Aha, to sú tie prvé tobogány. Nie je to tak jednoducho vidieť, lebo sme v podstate v takom pralese. Toto sú tie rýchlostné tobogány, čo vás to normálne postojačky sa pod vami... Postavíte sa tam, postojačky, otvorí sa pod vami dláška alebo zem a vy padnete do tobogánu. To je tento štýl tobogánu podľa mňa. Čiže na to môžeme ísť. Čo je toto tu? Tu by sme mohli mať menší výhľad, aj keď my ideme doprava. OK, dlhé točiace sa tobogány. Môže byť fajn. Áno. Teraz si začínam uvedomovať jednu vec. Budem potrebovať nejakú... To ma nenapadlo, žiaľ. Budem potrebovať nejakú nepremokavú tašku. Si kúpiť. Aby som mohol ísť na tobogán s mojimi vecami. Mám tu kamery, no. OK. Tak poďme smerom k tomu nášmu bazéniku. Kde sa dáme do plaviek a... trochu počilujeme. Máte žraloky. Včera som akurát pozeral dokument so žralokmi. Normálne sa tam potopili niekde pri pobreží množstvo veľkých žralokov a uspávali ich, takže ich začali škrapkať za nos. Chytili ich, položili na zem veľkého žraloka. A škrapkali, uspávali a im sa to páčilo tým žralokom, keď ich okolo nosa škrabali. Obrovské žraloky okolo nich plávali a ani jeden ich nepokúsal. OK, je tu akože veľa tých tobogánov. Len to s tými vecami musíme vyriešiť. Mohli by tu byť nejaké safety boxy, to by som najviac ocenil. Tým by sa dalo možno aj dôverovať. Safety boxy s kamerami. Kto nevie, toto je tá ryba, ktorá žije v totálnych hĺbkach. Cez 3 km a svieti si hentým iluministentným svetlom či akým. Snake fight. Aha, pozrite, aký vysoký. Ježiš, toľko schodov dneska zase nabehám. Wow. OK, tak... Je tu toho veľa? Nie je to veľa... turistov. Čakal by som veľa turistov, lebo bolo niekoľko dní zamračené a podľa predpovede počasie dneska má byť prvý taký slnečný deň a je to vlastne posledný deň, čo som tu. Kde sme my? Rýchlo. My sme mali byť tuto niekde pri tomto. Nie, niečo čo sa točí. My sme pri tomto niekde. Čiže musíme ísť takto. A tam je ten náš Paradise Bay. Áno, Bay znamená zátoka, čiže najväčší bazén sa volá zátoka. Nie je tu asi veľa turistov stále, človeče. To som teda prekvapený. By ma zaujímalo, že prečo ten človek povedal, že tento aquapark je o ničom. Ako, neviem, či som videl veľa lepších aquaparkov ako toto. Toto fakt veľmi silno konkuruje aj tomu bahamskému. Aha, tu nikto není. Tu som sa chcel zrelaxovať trošku. Čo, to má aj vlny? To je bazén s vlnami. Tu nikto není. Tu vás asi vyhodí ten lazy pool. To znamená, že aj by som mal ísť na lazy pool. Ale kde vás vyhodí? Nevidím prijazdovú cestu. Kokos, to je množstvo zákazníkov, množstvo turistov. Že by tade? Nie. Seba hodíte do oného a hádže vás to na vlnách, jak na mori. OK, ideme zistiť, kde sú safety box. Mohli by tu zamestnávať ľudí, ktorí vedia aspoň trochu po anglicky. Tam je lanovka, ktorou sme prišli a tu sa budeme točiť. Mám pocit, že toto otvárajú o tých 13.30. Máme locker, môžete si vybrať veľkosti. Ten môj stál 1 euro. Záloha je 80 centov. Toto sú záchody a kúpeľňa. A sprchy. A to sú lokery. To vám ukážem o chvíľu.
A žiaľ, už budem bez mikrofónu. Rozlučujem sa, mikrofón odložím, čiže budem sa snažiť, aby ma bolo cez GoPročku napriek tomu dobre počuť. Ja hľadám, kde sa idem vykonečne. A idem sa vykonečne tu. Ja by som začal niečím ostrejším, nejakým toboganom, ale týmto ešte nie, čo sa vám otvorí tá podlaha pod nohami a letíte voľným pádom dole. Je to on? Či to je iný? Áno, toto je on, vyzerá byť. Nie, to není on. Dobre, ideme na tento tobogán. Tento tobogán práve vyhral prvé miesto, ktoré navštívime. Ideme na to. You can leave your shoes here. Môžete si to nehať. Yellow snake, volá sa žltý had. A brown snake. Niektoré majú výškové obmedzenia. Ideme na to. Ideme sa hore. Aha, tak predsa len tieto dva sú tie, kde sa vám otvorí tá podlaha dole. A my ideme teda na tie žlté. Hente si dáme na také posledné. Musíme sa najskôr do toho dostať. Dlho sme neboli na tobogáne. Naposledy v Tajsku. V Tajsku. A hentam by sme tiež mohli ísť. To je také pomaličké. OK. Nakoniec všetky túto hore sú tobogány také, že vás to pustí dole, tie sú zatvorené, tie sa otvoria asi až o 1.30. A tieto sú otvorené teraz, ale nemôžem tam zobrať kameru, keby ma vystrelili tady to dole. Takže ideme na iné tobogány, ktoré, len ten je dosť ďaleko a vyzerá dosť nuda, ale zase nás odvezie do centra, sem niekde, tak pomená na ten. Na tento vyzerá, že potrebujem aj dečku, takúto modru. A že vám to bude stopovať čas, tak ideme lámať rekordy. Ale potrebujeme si zobrať Aladinovú modrú deku. Tak to zoberám, hej? Zatiaľ nikto nič nehovorí, netuším vôbec. OK, vyzerá, že môže byť, že takto toto funguje. A zase je zatvorené, neser ma. Aha, takto dokola to bude musieť obchádzať. Či? Áno. Ježišmáre, to je trápne. A tak asi sú to niekedy rady veľké. Niektoré tieto stavby vyzerajú až hrôzivo. Aj preto je to možno váhové obmedzenie 136 kg. Poznám pár kamarátov, ktorí by sem si nemohli užiť tento tobogán. Aha, takto sa budeme točiť. A toto vyletíme. Len nastal teraz veľký, že nie je to bezpečné a na jednom tobogáne nie je povelená kamera, tak vám neukážem zážitok. Budem sa tu voziť sám. Ukážem vám vždy iba tobogán z dola. Pláž si môžeme tam ísť pozrieť a týmto hasne. Ja sa tu skúsim s ňou dohodnúť, či si tu môžem odložiť zatiaľ kameru. Nech sa môžem spustiť a prísť po tú kameru. Spustil som sa, nič som nevidel, no to som mal vo očiach. Kameru som si nechal hore, teraz som si po ňu zbehol a trochu sklamanie, čo sa týka vlogovania v týchto akvapárkoch, lebo samé obmedzenia a neviem čo. A ešte jedna vec, čo mi trošku pokazila náladu, som si dneska ráno kúpil plavky a zistil som, že nemajú sieťku. A jak som vyšiel mokrý z vody, tak mi je vidieť pipiša a všetko. Takže bonusový materiál bude na Pornhube. Ale hneď ak prejdem tadeto. A ja si idem teraz prezliec moje plavky, lebo ani henta tiež mi tam hneď pozerala, to je neuveriteľné. Čiže kým sa dám do nejakej komfortnej zóny, zase musím nejaké veci riešiť. No a jak to urobíme? Ja si idem teda prezliec plavky, dám si tie staré, už také trošku, už majú občas aj také šuchance, diery a ja neviem čo. A pobehám tu pár tobogánov sám. A potom vám ich z dola ukážem a poviem vám, že čo si o tom myslím, o tých tobogánoch, lebo ináč sa to nedá. Nemôžem ísť s tou kamerou proste hore.
a zas hen tá baba na rozkrok mi pozerala. To je strašné ako. Wow. Hen to vyzerá hrôzo strašne. Tam sa teším.